pre nich je moderné vzdelávanie, keď študenti pracujú s najnovšími technológiami. Áno, je to moderné vzdelávanie, ale ja sa skôr pozerám na to vzdelávanie skrz tie hodnoty a že akých ľudí chceme do tejto spoločnosti kvázi pustiť, hej? Že ako chceme, aby naša spoločnosť proste sa posúvala, vyvíjala. A na to sú tie školy, hej? Tie školy nie sú na to, aby ja som ti dala že všetky informácie na svete všeobecné od slovenčiny až po, neviem, náboženstvo. Samozrejme, všeobecný prehľad je extrémne dôležitý, aby si vedel proste viesť plnohodnotné diskusie, ale ja chcem, aby tí študenti boli naozaj ľudia, ktorí sú empatickí, ktorí vedia, čo to znamená partnerský prístup, hej, vážiť si ľudí, ktorí vedia inak rozmýšľať, ktorí majú drive, proste majú proste tú energiu robiť niečo nové, inovatívne rozmýšľať a to je to, čo ja tebe chcem odozdať, nie moje informácie iba. Ahojte, svet podcastov a všetci naši poslucháči. Vidíme sa znova dneska v ďalšej epizóde Modernej školy. Minule sme sa s Vicky videli v podcaste Skyro News. Sme vlastne preberali, čo bude tento rok nás všetko čakať, čo sme aj dosiahli po posledných mesiacoch. A dneska by som chcel prebrať viacej tému moderného vzdelávania, o ktorom sa tu rozprávame skoro stále, a prejsť si vlastne, čo to vlastne znamená, čo to vlastne je, aký význam za tým. Tak ahojte, ja som Vicky, mňa už poznáte z niektorých podcastov, ak nie, tak som riaditeľka Skyro. Nie úplne taká riaditeľka, ako si možno, že ľudia predstavujú, ale teda môjim cieľom je zabezpečiť otvorenie školy a otvorenie vlastne Skyro škôl po celom Slovensku a možno aj v zahraničí, uvidíme, že kam sa budeme posúvať. A čo sa týka toho moderného vzdelávania, tak to ste určite už mohli počuť od Grishiho alebo Jablka, že máme tu kopec podcastov na rôzne témy, ale ja som sa ešte úplne ako keby nevyjadrovala k tomu, že čo to znamená pre mňa, takže to budú skôr také, že nejaké moje postrehy alebo myšlienky, že čo som navnímala za tie 2 roky, čo som tu v tom ekosystéme, ale aj za nejakých mojich akože čias školských a tak ďalej. Takže teším sa na to. Hej, ako nie je to riaditeľka, skôr taká CEO, jak sa tu občas hovorí, hlavne v biznisovom svete. Ale tak začal by som vlastne tak všeobecne, že čo si myslíš, čo to je to moderné vzdelávanie, alebo aké sú tie piliery hlavné? Tak ono akože tie piliere sú podľa mňa, že pre každého iné. Pre nás a pre náš ekosystém je to vzdelávanie založené na takom partnerskom prístupe a to, že vlastne študentov vnímame ako našich kolegov, lebo v podstate veľa z našich študentov pracuje v našom ekosystéme, čiže pre mňa je ten hlavný pilier ten rešpektujúci prístup. A to, že v podstate ako keby beriem toho študenta ako svojho budúceho alebo aj ako partnera, hej, lebo takisto ako vy sa učíte od nás, my sa učíme od vás a akože strašne veľa vecí, či už je to v rámci komunikácie, líderstva alebo že čohokoľvek. Takže podľa mňa to vzdelávanie moderné by malo byť o takej vzájomnosti, hej, že každá strana by si mala uvedomovať tie benefity, ktoré vlastne si prinesieme a mali by sme sa proste rešpektovať ako partneri a mali by sme si byť vedomí toho, že jedna aj druhá strana chce sa spoločne rozvíjať a že to je náš primárny zámer, hej. Lebo väčšinou, akože keď sa povie, že vzdelávanie, alebo myslím si, že ľudia dosť akože oddelujú, že to ako funguje firma a to ako funguje škola. Ale že pre mňa je to napríklad rovnaké, hej, lebo tak ako sa vzdelávajú zamestnanci alebo kolegovia vo firme, takisto sa vzdelávajú aj študenti, len tie prístupy sú odlišné, hej, že študentov väčšinou vnímame ako také deti, hej, keď to môžem tak povedať. Často je to tak. Hej, že ktoré, však vieš asi sám, vieš to posúdiť aj ako my pristupujeme, že ja ťa vnímam ako proste rovnocenného partnera, rovnocenného kolegu a väčšina ako, je to také prirodzené by som povedala, že ak pracujeme, to nie je iba, že študenti, ale celkovo, ak máme aj vo firme že nejakých mladších kolegov, tak automaticky sa nám zapína taký akýby rodičovský nejaký reflex a snažíme sa tomu človeku hovoriť, že čo má robiť, ako má robiť, ako by mal robiť podľa nás, hej. Snažíme sa proste vytvárať prostredie, kde ten človek nezlyháva a tak ďalej. Čiže veľmi akože nastavujeme ten model, ako
rodič a dieťa, pričom proste by to malo byť vyrovnané a mali by sme sa správať či už proste k malým deťom, alebo študentom, alebo mladším kolegom ako k rovnocenným partnerom, hej, lebo to, že ten človek zažil toho menej, ako my nás nejakým spôsobom neoprávňuje sa proste správať k tomu človeku nejako, nie že menej cene, ale že proste si myslieť, že iba môj názor je tu akože ten správny alebo najlepší. Hej? Lebo častokrát proste mňa napríklad, či už proste študenti, alebo aj keď pracujem s tebou, alebo aj s inými ľuďmi, tak práve, že ma oni ako keby viac posunuli a naučili, ako keď proste nejakí senior ľudia, senior mentori. Hej? Lebo vy si všímate to, čo ja už napríklad prehliadam alebo nevidím. Takže to sú tie také piliere, hej, že aby sme sa nezamotali pre mňa. Takže ten rešpektujúci prístup, vnímať toho študenta ako svojho partnera a proste pomáhať mu na tej ceste, hej, že aby sa rozvíjal, lebo tak to je našim cieľom, ak sme už teda vo vzdelávaní. No a takisto rešpektujúci prístup aj zo strany študenta, hej, že musí to byť vzájomné a obidve strany sa musia chápať, že proste sú tu pre určitý cieľ a že nie sú ako keby, že nebojujú spolu niekde, ale idú na tej ceste, že spoločne. Taká transakcia, to vzdelávanie. Áno. Že nie je to nejaké, že jeden človek odovzdáva iba informácie a druhý konzumuje. A tak, ale je to vzájomná transakcia. No a ja vlastne môžem iba za seba povedať, že fakt ako je tam veľmi veľký rozdiel, keď je ten prístup iný. Proste taký ako, keď sa chováme k sebe rovnocenne, tak síce ten menej naskillený človek má, je to možno pre neho ťažšie, ale zároveň ten jeho proste za zodpovednosť za ten jeho progres je oveľa vyšší a úplne inak rozmýšľa nad svetom a už zažíva proste tie skutočné reality života. Áno. No v podstate podľa mňa by to malo byť tak, že už lebo väčšinou si ľudia oddeľujú, že teraz je človek v škole a sa vzdeláva a potom má zažívať ten reálny život, lenže ten reálny život by mal byť už prenesený do toho školstva, hej, že on nás pripravuje vlastne na život, ale nepripravuje reálne, lebo nás nepripravuje na to, že keď prídeme do firmy a dajú nám nejakú úlohu, tak musíme sa sami rozhodnúť, že ako to urobíme, ako k tomu pristúpime. My nie sme zvyknutí aj na to proste, že používať zdroje, hej, aby sme si pomohli, lebo v škole väčšinou proste spoliehaj sa sám na seba, máš vlastnú hlavu a tak ďalej. A ty potom prídeš do práce a že povie ti niekto, že neviem, proste priprav mi nejakú analýzu a namiesto toho, aby si využil všetky možné zdroje, aké existujú na svete a urobil si to brutálne, tak ty proste sa cyklíš v tom, že čo môžeš využiť, hej, lebo ťa už navzorcovali tak, že nevyužívate materiály, dajme tomu, alebo podobne, hej, čiže ono sa síce hovorí, že tá škola má pripraviť študentov na ten život, ale reálne to úplne tak nie je, hej, lebo tá realita je troška iná. A preto vravím, že nemali by sme rozdeľovať, že toto je škola, toto je firma, všetko by to malo byť rovnaké proste, hej, že pre mňa škola funguje rovnako ako firma, hej, sú tam proste študenti, ktorí sú naši kolegovia, chceme ich rozvíjať tak, ako rozvíjame našich kolegov vo firme, chceme im proste odovzdať maximum nášho know-how, lebo vieme, že proste keď oni budú raz, budeme raz aj my, tak ako to je vo firme, hej, čiže úplne proste majú tie isté princípy. Hej, ako a vlastne už je to taká dosť moderná doba a aj vidíme tie rôzne zmeny v tom, že samotní študenti už nemusia chodiť ani do nejakej knižnice alebo do školy, dá sa povedať, na všetky tie informácie, aby získali, ale dneska si môžu pozrieť hociaké videá naučné alebo tak, majú to veľmi v rýchlej, krátkej forme, strašne veľa informácií. A aký to má podľa teba vplyv na školy? Že, doteraz máme taký monopol na to vzdelávanie, nemyslíš si, že to nejako môže ovplyvniť táto doba? Akože ten prístup k informáciám podľa mňa, že nemôže ovplyvniť, ak tá škola rozmýšľa nad tým vzdelávaním trocha inak. Hej, že tie informácie sa menia a škola by mala byť na to pripravená meniť aj to, čo vzdeláva. A ak proste sa, nevydali nové knihy, tak prečo proste by si študenti si nemali naštudovať nové materiály? Hej, že presne by to malo byť tak brané aj školami, aj učiteľmi, že tak nájdi mi proste lepšie materiály. Ja budem rada, keď mi to prinesieš, hej? Že keď nájdeš niečo lepšie, proste ako mám ja, tak sem s tým, hej, chcem to vidieť. Proste chcem si prečítať tú knihu, chcem vidieť tie materiály, alebo možno nejakú analýzu, alebo niečo, hej, že ja by som práve, že vás podporovala v tom, aby vy ste hľadali niečo nové, lebo
to je to, že sa obohatíme všetci tým, čo vy ste našli, hej. A presne tam je ten rozdiel ako keby v rozmýšľaní nad tým vzdelávaním, že by sme sa vôbec nemali ničím akože obmedzovať alebo okliešťovať, že len z tejto knihy, len toto, len takým spôsobom, hej, že mali by sme proste študentom povedať, že nájdete nám nové materiály, hej, že veď proste prečo nie, hej, že skúste sa, neviem, opýtať umelej inteligencii a doneste mi niečo nové, hej, niečo, čo ja nepoznám, niečo, čo ja neviem, lebo ja ťa vnímam nie ako, že mňa to ohrozí ako učiteľa, že ty budeš mať viac informácií ako ja, ale ja to vnímam, že super, ty máš viac informácií ako ja, tak teraz aj ja si zdvihnem tú svoju ako keby informovanosť alebo niečo, hej. Presne, že častokrát sa stane, že v tých školách, ale to nie iba v školách, niekedy to tak funguje aj vo firmách, že sa ľudia berú ako konkurencia, hej, že ty vieš viac ako ja, hej, ale ja som vyššie postavený ako učiteľ. Takže ako skôr by to malo byť o spolupráci. Áno, presne, že učiteľe by mali podľa mňa využívať študentov na to, aby im študenti proste našli nové materiály, vymysleli spôsob, ako, ja neviem, robiť testy napríklad, hej, alebo ako skúšať, alebo ako zabavne poňať tú hodinu. Proste je to o oboch stranách, hej, že ak sa bude jedna aj druhá strana cítiť príjemne na tej hodine, tak nemôže z toho vzniknúť nič zlé, hej. Ale zase musíme povedať, že žijeme v realite, kedy nejaké 10-minútové video vie fakt vysvetliť nejakú látku trojhodinu veľmi jednoducho. A fakt si myslíš, že škola toto vie nejako ešte lepšie poňať, alebo nejak sa z toho vyhrávať? Neviem, že úplne, že či ty myslíš, že či to vie lepšie poňať, akože či vie lepšie vysvetliť niektoré veci. Ako na tom videu? Vieme tak jednoducho a rýchlo vysvetliť v nejakom videu. Hej, ide o to, že ako vnímaš ty ako učiteľa, že čo ti má priniesť. Hej, že ja vnímam učiteľa, že ti má priniesť nielen informácie, to, že ty nájdeš nejaké video, ktoré ti lepšie vysvetlí to, čo ja hovorím 45 minút, tak proste sem s ním a ja som s tým úplne v pohode. A ja budem proste v tej roli, že budem posudzovať, že či tie materiály sú relevantné, alebo či tie informácie sú relevantné, hej, lebo podľa mňa na to by som tam mala byť, že ak vy viete nájsť nejaké materiály, ktoré sú lepšie, efektívnejšie vám to vysvetlí, lepšie to pochopíte, ako to, že vám ja budem niečo proste rozprávať, tak kľudne to takto urobte a ja budem pre vás nástroj na konzultáciu, že či tie materiály sú dostatočne kvalitné, dajme tomu, hej, alebo že či sú vôbec prínosné, či tie informácie sú na nadväznosti na tú tému, čo riešime, alebo hoci čo, vieš, že ja by som tam mala byť v tej roli ako mentor. Proste ja by som ti mala pomáhať a ty by si mal prísť, že s čím potrebuješ pomôcť. No, čiže vlastne nie ako taký sprostredkovateľ informácií, ale skôr taký, ktorý to vie ste ho prebrať alebo vie ti dať nejaké rady k tomu alebo tak. Hej, a v podstate ale na to, že aby si ty toto urobil ako študent, tak v podstate celkovo tá hodina, alebo to, ako ja to vnímam, je, že by sa tam malo vytvoriť dôverné prostredie, hej, lebo kým ty nebudeš cítiť, že môžeš si to pri mne to dovoliť, tak to fungovať, tak ty to dovtedy nebudeš reálne robiť, hej, čiže to dôverné prostredie, proste byť sám sebou, byť ľudský, lebo proste tak, ako sa proste, my sme boli mladí a mali sme nejaké, neviem, proste potreby, že neviem, boli sme niekedy unavení alebo niečo, tak takisto to proste máte vy, hej, že neviete sa sústrediť non-stop proste 7 hodín, 45 minút na každej hodine, skákať z predmetu na predmet, tak proste, že rešpektovať, že niekto niekedy je unavený a dôverovať mu v tom, že si to doberie napríklad, hej. Čiže nastaviť takéto dôverné prostredie, ukázať aj samých seba na tej hodine, lebo akože to dôverné prostredie aj u nás vo firme to takto budujeme, že ukážeme aj našu zraniteľnosť. Lebo častokrát my nevidíme tú zraniteľnosť napríklad tých ľudí vo firme seniornejších alebo učiteľov, alebo tých, čo sú kvázi v hierarchii vyššie a tým pádom sa tam ako keby robí tá priepas toho nepartnerského nejakého prístupu, hej. A keď ty ukážeš svoju zraniteľnosť, hej, že si takisto proste človek, ako si ty, ako študent, tak ja som proste robila hocikedy chyby a robím ich aj teraz. Hej, presne, tak ja ti ukážem, že OK, že proste nie som dokonalý človek, robila som chyby, viem úplne v pohode rešpektovať, že ty budeš robiť chyby a ti budem chcieť pomôcť, aby si možno robil menej, alebo aby si sa rýchlejšie z nich dostal.
a začať s tou dôverou a potom v podstate využiť tých študentov na to, aby som aj ja mohla ako učiteľ, aj vy ako študenti, hej, že donesete mi materiály, tak proste kľudne si vypočuj video alebo kľudne sa nauč niečo iného, keď ti to vyhovuje a ja ti pomôžem proste vybrať to, že čo je dôležité, alebo vymyslí mi proste, ja neviem, že kľudne nech tí študenti vedú tú hodinu, hej, že nech si to vyskúšajú proste, aké to je, hej. To je dôležité, ako ja si myslím, že keby tam keď je jasné, že ten učiteľ aj je otvorený, že ho študenti niečo naučia, tak to môže úplne meniť dynamiku tej nejakej hodiny alebo toho priestoru, ktorý je tam zrazu taká oveľa voľnejšia atmosféra. Hej, akože ja si myslím, že čo sa týka, že prečo to tak nefunguje napríklad, že v každej triede alebo v každej škole, je to aj preto, lebo častokrát si aj tí učitelia stretnú s veľmi negatívnymi akože zážitkami, hej, že ono to je vždy o oboch stranách, že ten rešpektujúci prístup musí mať aj študent, aj učiteľ. Ak to nemá jedna strana, tak to nebude fungovať proste, hej, že aj tí študenti by mali mať záujem o toho učiteľa, spoznať ho ako človeka, pýtať sa ho otázky, ak proste nie sú pozorní na hodine, tak mu povedať, že mrzí ma to, ale proste, neviem, teraz som troška mimo, nespal som v noci alebo čokoľvek, proste niečo som riešil, že a nespráva sa tak ignorantsky, hej, že ja si to môžem dovoliť, lebo častokrát ono to ako keby nie je iba chyba, vieš, že nie je chyba na žiadnej strane, alebo na jednej strane, hej, že iba školy to robia zle, iba učiteľia to robia zle. Aj tí študenti proste musia zmeniť ten prístup, aký majú k tomu školstvu alebo k tomu vzdelávaniu, hej. A ja chápem, že každý má argumenty na to, že pre aké to je zlé, neviem čo, ale že poďme skôr pochopiť, že prečo je to tak. A poďme sa snažiť robiť to inak, lepšie. Často také nepochopenie, dá sa povedať aj. Že dá sa podľa mňa iba si sadnúť na 5 minút, niečo si povedať, že prečo ja som na teba nahnevaný a prečo ty si na mňa nahnevaný a dá sa vyriešiť tým strašne veľa problémov. Hej, súhlasím, akože to máš napríklad, ja poviem akože zo svojej vlastnej skúsenosti, že keď sme boli niekedy v škole a fakt nás nejaký predmet nebavil, tak tiež som nemala ten partnerský prístup a neviem, proste som sa zabávala na hodine a ten učiteľ sa určite proste nemohol dobre cítiť a to napätie rastlo proste, hej, lebo to sa stalo raz, druhýkrát, tretíkrát a tak ďalej, hej. A čo som mohla urobiť v tej situácii inak? No, mohla som proste prísť a opýtať sa, že či môžeme vyskúšať, neviem, inú formu proste toho učenia na hodine, že alebo povedať si, že máme hodiny proste po ja neviem, telesné alebo po niečom a že máme uletelo na myslenie, hej, že sme takí proste rozhádzaní, že skúsme proste niečo na začiatok, aby nás to vrátilo naspäť, hej, a že začal sa iba porozprávať proste s tým človekom a mohlo to byť iné, hej, a častokrát sa zvolí ten taký prístup, že bojujeme spolu, hej, že mňa nezaujíma tvoj predmet, mňa nezaujímajú študenti, hej, a boj je tam proste nepríjemná atmosféra. Aj ten študent, aj ten učiteľ jednoducho nie je zlý človek. Tam fakt ide o to nepochopenie alebo nejaké nevyjasnenie tých, čo sa práve deje. Hej. No presne, že aj podľa mňa, že aj tí učitelia, ale to proste aj u nás, že na tom budeme zakladať v Skyre, aby sa tak študenti zamýšľali nad tým, lebo aj učiteľ nemusí mať svoj deň, hej, a jemu sa proste mohlo čokoľvek udiať a stačí sa proste niečo iba opýtať, hej, stačí si, a to nemusíte proste, že pred celou triedou teraz, ale proste zastaviť sa za tým učiteľom a pokecať s ním proste, hej, že ako sa má, hej, že proste vidíme nejaký rozdiel na hodine, či sa niečo nestalo, skúsiť tomu človeku pomôcť, že presne, že proste pristupujme rovnocenne k sebe, bez ohľadu na to, že v akom prostredí sme, či sme vo firme alebo v škole, hej, že mali by sme sa správať proste takto aj k svojim kolegom, aj k študentom, aj k učiteľom a tak ďalej, hej, že proste všetci by mali mať nejakú akože uchopenú tú hodnotu tej empatie a aj tej spolupatričnosti, hej, že to je to, že na čo my napríklad zakladáme v Skyre a sú to aj pre nás tie piliere toho moderného vzdelávania, hej, že každý máte piliere iné, niekto povie, že pre nich je moderné vzdelávanie, keď študenti pracujú s najnovšími technológiami. Áno, je to moderné vzdelávanie, ale ja sa skôr pozerám na to vzdelávanie skrz tie hodnoty a že akých ľudí chceme do tejto spoločnosti kvázi pustiť, hej. Že ako chceme, aby naša spoločnosť proste sa posúvala, vyvíjala. A na to sú tie školy, hej. Tie školy nie sú na to, aby ja som ti dala, že všetky informácie na svete všeobecné od slovenčiny až po, neviem, náboženstvo. Samozrejme, všeobecný prehľad je extrémne dôležitý, aby si vedel proste viesť plnohodnotné diskusie, ale ja chcem, aby tí študenti boli
naozaj ľudia, ktorí sú empatickí, ktorí vedia, čo to znamená partnerský prístup, hej, vážiť si ľudí, ktorí vedia inak rozmýšľať, ktorí majú drive, proste sú majú proste tú energiu robiť niečo nové, inovatívne rozmýšľať a to je to, čo ja tebe chcem odozdať, nie moje informácie iba. Fakt ten výchovno-vzdelávací proces. Áno. Ja som tam na to, aby som na teba preniesla svoje hodnoty a svoje myslenie, hej, ten mindset. A to, že či ti dám ešte nejaké k tomu informácie o dajme tomu, že by som učila nejaký predmet ekonomiky, keďže mám ekonomickú univerzitu vyštudovanú, tak to je proste až druhoradá vec, hej, lebo ty sa proste naučíš všetko naspamäť, fakt, že rýchlo a potom aj všetko môžeš zabudnúť, ale to, čo má ostať z tej každej mojej hodiny s vami, dajme tomu, keď budem vás učiť, tak by malo byť presne, že vy si zoberiete proste moju osobnosť, hej, to, čo vám pasuje, to, čo sa vám páči, alebo vypočujete si moje chyby, ktoré som urobila a budete sa nad tým rozmýšľať, keď možno sa stretnete s takou príležitosťou. A toto, keď proste si odnesú tí študenti, tak to je úplne že najdôležitejšie a toto je pre mňa moderné vzdelávanie. Áno, hlavne pri tej ekonomii tiež to je strašne rôznorodá oblasť a tam môže byť na to veľa názorov a tak a tam je fakt veľmi dôležité, aby ten študent si mohol práve urobiť na to vlastný názor a sám si to nejako zanalizovať alebo si zistiť. Hej. Akože ja chápem, že aj to obdobie, ono to nie je akože vždy ľahké, hej, že aj to obdobie proste, v ktorom sú tí študenti na tej strednej škole, ono to je také obdobie, keď to si spomeniem aj na seba, takže troška aj bojuješ podľa mňa, hej, s tými dospelými, s tou autoritou, lebo... Sú tam aj proste predmety, ktoré nás nebavia vôbec. Hej. No to je vždy proste, hej, že aj mňa niektoré veci, že nebavia v mojej práci, napríklad robiť byrokratické veci, to je úplne, že nemám rada, ale ja viem, že prečo, ja viem, že prečo ich robím, hej, že ak ty by si vedel, že prečo sa musíš učiť veci, ktoré ťa až tak nebavia, že pochopil by si ten zmysel, tak jednoduchšie by sa ti k tomu pristupovalo, hej, že ja viem, že proste nemám rada robiť takéto byrokratické papierovačky, ale viem, že robím ich preto, aby sa, neviem, založilo Skyro. Takže to proste kvázi, že pretrpím, hej. A to je aj s tými predmetmi. Samozrejme, môžeme sa tu baviť, že prečo sú tam všetky tie predmety, prečo je takto nastavený ten vzdelávací proces. Veľa vecí jasné, že nevyužiješ reálne, ale určite nejakú časť áno a tá by ti mala byť konkrétne vypichnutá, že toto fakt potrebuješ a toto vieš využiť tu. Proste povenuj sa tomu a ja ti poviem, že aj prečo, aj ako, ukážem ti tú cestu, ktorá by ťa mala namotivovať a podľa mňa by ti switchol ten mindset, hej, že je to taká otrava. No, a možno nie, hej. Akože nedá sa všetko. Nedá sa všetko zmeniť. Zase proste niekedy sú aj v živote veci, ktoré ťa úplne nevždy naplnia a môžeme sa zamýšľať, že prečo je to tak, hej, že prečo sa učíme v škole všetky veci, no lebo proste aj nejakým spôsobom nás limitujú zákony a štátny vzdelávací program, aj školský vzdelávací program a tak ďalej. Ale čo bude akože našou prioritou je vysvetliť aj ten zmysel, hej, že kvôli čomu to je. A hlavne viac pretlačať to, že nie, že musíš, ale je to potrebné preto, hej. Proste, že je to pri sebe dobré, hej. Že hej. Je to musíš vlastne, ale vlastne nemusíš, hej, lebo stále je to na tebe. Áno, no veď vezmi si, že inak, že ja som sa minule tak zamýšľala, že prečo vlastne ľudia berú školu ako povinnosť, ale niekedy aj prácu, hej, že musím chodiť do roboty, hej. Väčšinou každý povie, že musím ísť do práce, všetci hovoria iba, že musím, hej. A to strašne ťa prepája s takým negatívnym pocitom, ale, lebo aj rodičia ti určite, teda možno nie, ale určite si niekedy počul, že musíš sa dobre učiť, lebo nebudeš mať dobrú prácu, hej, alebo musíš toto. A my tak s tým slovom musím je strašne negatívny pocit spojený a my automaticky máme negatívny prístup potom k tomu vzdelávaniu, hej, alebo k tomu ráno stať aj ísť do školy, hej, alebo učiť sa proste niečo, čo nám úplne nedáva zmysel, hej, že strašne si robíme na to averziu a potom sa niekedy nevieme prekliknúť na to, že idem to mať rád, hej, že super. Treba nám viacej nájsť tej pozitivity v tom samotnom procese. Hej. Lebo často si hovoríme, že urobíme niečo, čo nás nebaví, proste strašne ma to ubíja, ale ten výsledok bude nakoniec dobrý. Dostanem tú výplatu na účet a niečo si užijem. Aj keď ma to vlastne nebaví, ale tak a to určite to treba zmeniť. Treba si hlavne užívať ten proces. Hej, tak naša spoločnosť ako nebola nikdy ako podľa mňa úplne vedená k tomu, že ideš hľadať zmysel svojho života v práci, hej, že väčšinou my sme ako keby naprogramovaní fungovať tak, že chodím do školy, niečo sa naučím, nájdem si prácu, chodím do práce,
hej, som tam 8 hodín. Lineárny svet. Hej, ale že už sa to dozaj začína meniť, že ako veľa ľudí tak ešte určite funguje, aj to možno to niekomu aj vyhovuje, ale že podľa mňa sa začína meniť, hej, že hľadám to, že prečo sa musím učiť toto, hej, že prečo by som sa mal učiť, hej, že prečo by som sa mal vzdelávať, prečo by som mal hľadať prácu, ktorá ma baví, hej, prečo by som mal skúšať rôzne typy zamestnaní, aby som sa našiel, hej, lebo ľudia proste začínajú si uvedomovať, že v práci trávia skoro polovicu svojho života a že chcú robiť niečo, čo má zmysel a začína sa to preklapať, že je do toho vzdelávania, hej, že hľadáme všade zmysel, hej, že čo sa učíme, ako sa učíme, prečo sa učíme a tak ďalej, hej, že aj v tom Skyre, hej, bude najviac zamerané naše vzdelávanie na to, aby sme zistili, že kto ste ako osobnosti a že ako vám vieme mi pomôcť na to, aby ste sa vy rozvíjali, hej, že hľadáte silné stránky, hľadáte tú vašu vnútornú motiváciu a vám iba takto trošku vás nakopnúť k tomu, hej, že toto je ten tvoj space a ty sa tam už rozbehneš proste sám. Stále ísť tou vlastnou cestou nakoniec. No. Takže, hej. Ale napríklad myslíš, že dá sa ako fakt aj takýto mindset, jak používame povedzme pri tých odborných predmetoch, pri tých nových technológiách využiť aj takých tých proste klasických predmetov, ktoré sa aj často nemenia, ako slovenčina alebo matematika. Tam sú vážne tie rôzne skilly skoro podobné cez 10 ročia. Hej, chápem. No, na to neviem odpovedať, že samozrejme, akože keď si povieme, že slovenčinu, že či musí človek vedieť, tak mal by, aby vedel akože na úrovni komunikovať, hej. Či už musí vedieť proste robiť rozklad vety, tak to ako, ja by som povedala, že nie, nemusí to vedieť, lebo kde to reálne využijeme, ak sa ideme venovať proste nejakej analýze slovenského jazyka. Málo ľudí, nejakí jazykovedci. Áno, no presne, nejakí jazykovedci. Takže skôr ja by som ako keby brala to takto, že toto je nejaká povinnosť, ktorou nás obmedzuje nejakým spôsobom v zákone, hej, a ten štátny vzdelávací program. A ideme si to proste prejsť, aby ste to mali navnímané, pochopené. Ale že na čo by som sa úplne najviac zamerala na tých predmetoch je proste, neviem, čítanie s porozumením, komunikácia proste s ľuďmi, hej, že slovná zásoba, lebo a napríklad aj ja sa tu určite v podcastoch opakujem, slovo vlastne napríklad a tak ďalej, že naučiť sa proste komunikovať, naučiť sa písať dobré maily, naučiť sa proste robiť poznámky, akože veľa ľudí nevie robiť poznámky a to je brutálne dôležitá vec, hej, že hľadá tam aj také veci, ktoré sú fakt, že brutálne potrebné pre ďalšie fungovanie a pridať ich do toho predmetu, lebo ty ako škola máš tú možnosť, hej, obzvláštny ten predmet a proste povedať tým študentom, že toto je proste vec, ktorú reálne využite v svete a toto je niečo, čo sa ako keby treba naučiť, lebo je to tak, jak to je a nestratíš tú motiváciu ich, lebo keď im tam pridáš niečo, čo pochopia a im dáva zmysel, tak oni dokážu nejaké malej miere akceptovať niečo, čo musia. Hej? Ale ak je to viac, že musím a iba nejaké malé percento toho, že neviem, pripravte si vlastný projekt, tak potom... Ja ale tiež si myslím vlastne, že aj komunikácia, jednoducho to je vec, na ktorom je celý svet založený, ale dosť malo sa o tom rozpráva vlastne, ako správne komunikovať, ako debatovať, alebo ako viesť diskusiu. No presne, debaty. Aké sú proste, alebo nájsť napríklad nejaké tie argumentačné fauly alebo podobné veci. Ja si myslím, že by sa určite o tom malo viacej rozprávať. Jasné, akože presne tieto debaty. No a na to akože vznikajú že rôzne organizácie, ktoré to ako keby zastrešujú na Slovensku a snažia sa pomáhať tým školám, ako keby zastrešiť aj tie aktivity, ale ja si myslím, že by to malo byť súčasť proste bežných hodín, hej, že napríklad snažiť sa pochopiť, napríklad keď máš nejaký názor, väčšinou sme zvyknutí ako keby stať si za tým svojím a väčšinou nepočúvame tú druhú stranu a že učiť sa počúvať ľudí, čo vôbec hovoria, zastaviť sa, že dobre, že počúvam ťa, teraz ťa vnímam, aj keď s tebou nesúhlasím a skúsiť sa snažiť pochopiť tú druhú stranu, tak to je neskutočne akože vzácna vlastnosť a toto malo byť ako bežnou súčasťou hodín, len ono je to ťažké zaviesť do tých hodín, keď niekedy ani my dospelí tieto veci nevieme, hej, lebo nás nikto neučil. Takže tam je ten cyklus toho, že prečo nevieme výjsť z toho ako keby nastavenia, že iba sa učíme, lebo proste musí si prejsť strednou školou, hej? Lebo ani tí učitelia nie proste vždy vedia ťa naučiť proste argumentovať alebo počúvať, aktívne počúvať. A majú na to čas alebo financie alebo čokoľvek, že proste
to, kde začína ten problém, je financovanie školstva. Hej? Že sa financuje školstvo od počtu študentov a nie od nejakej kvality vzdelávania a tam sa proste začína ten celý proces toho, že sa nabaľuje problém na problém a potom je už toľko problémov, že zaviesť na hodinu nejaký debatný krúžok je ako ťažké. Je tam aj tá byrokracia asi. Hej. No. Hej. A preto, ak by sa k tým školám, alebo teda aj my vnímame to Skyro ako firmu, neberieme to ako školu, a ak to sa tak od začiatku nastaví, tak podľa mňa je to o to jednoduchšie tam pridávať nové veci a nastaviť tak aj tých učiteľov, aj tých študentov na to, že takto my fungujeme. Hej, že napríklad aj u nás ten hiringový proces do Skyra je taký, že máme akože niekoľko rozhovorov s tým človekom, chceme ho navnímať, že kto to je, takisto ako študentov, že chceme pochopiť, že čo sú to za osobnosti, ale že je tam aj kolo, kde ten učiteľ bude mať pred žiakmi nejakú hodinu, pred vami, to ešte nevieš, ale budeš vedieť, bude mať nejakú hodinu a proste chceme si otestovať, že či vie sa nastaviť na to, ako vy fungujete, ako vy rozmýšľate, hej, že ako sa pýtate otázky, že či vás vie zaujať, či vie robiť seba reflexiu, hej, lebo každú hodinu treba meniť podľa toho, ako to študenta zaujmeš alebo nezaujmeš a toto je to, hej, že prečo aj budú veci u nás iné, lebo úplne inak pristupujeme od toho začiatku k tomu, ako by to malo vyzerať, ako by to malo fungovať. No, tak toto nejakí poslucháči, učiteľia, dávajte pozor, prípadne napíšte na mail a rady si s vami dáme nejaké stretnutie. Určite budeme spúšťať aj hiringov kampaň teraz a dúfam, že sa nikto nezľakne týchto kôl na pohovore. A nie je to akože, nie je to nič hrozné, len našim cieľom je proste, že naozaj do detailu navnímať tú osobnosť a toho človeka. Že toto je úplne, že kľúč k všetkému, hej. A ja chápem, že štátne školy majú proste trocha inak postavené tie príjmačky a že majú tam študentov aj, ktorí úplne nemajú záujem o tú školu, hej, že ja viem, že v Skyre proste budú študenti, ktorí majú reálne záujem sa učiť a je to úplne iné pracovať s človekom, ktorý nemá záujem a ktorý má záujem, hej. A niekedy ten záujem toho študenta ani nezbudíš, ale dá sa postupnými maličkými krokmi proste vybudovať tú hodinu úplne inak alebo meniť ten prístup aj študentov k tomu vzdelávaniu a k tomu učeniu, hej, že len proste musí niekto urobiť aj ten krok. Niekedy to možno urobia aj študenti ako prvý, hej, že proste keď sú nejako nezaujatí úplne na hodine, tak proste niekto možno iniciatívny v tej triede proste príde a pokeca si s tým učiteľom a možno to nastavia inak, že on povie, že ako môžem pomôcť, hej, že aby to bolo lepšie. Ja zozbieram spätnú väzbu alebo niečo, vieš, že a už sa to môže naštartovať. Takže nechcem ako keby, že úplne to, ako my vnímame školstvo, že snažiť sa napasovať na každú školu, to nie je možné úplne, ale podľa mňa, že niečo sa z toho dá vziať a to niečo vie posunúť proste tú kvalitu toho vzdelávania, aj tú modernosť, hej, na tých školách. Hej, čiže aj keď vlastne hovorím o takej modernej dobe, o nejakých technológiách, programovaní, tak vlastne to moderné vzdelávanie je skôr stále o tých hodnotách a vlastne o tom prístupe. Viacej ako nejakých číslach a rôznych takých veciach. Presne tak. Akože jasné, že ti odozdáme aj nejaké informácie, ale ako som povedala, na konci dňa je pre mňa dôležité, že kto z teba bude ako človek, keď skončíš proste 4 roky v Skyre. Je, že ako budeš pristupovať k veciam, hej, ako budeš rozmýšľať, ako sa budeš správať k ľuďom, hej, že toto je pre mňa dôležité, že preniesť na teba naše hodnoty, nášho ekosystému, naše myslenie a tie informácie sú brutálny bonus k tomu, hej. Lebo najťažšie je naučiť ľudí žiť a chápať nejaké hodnote. To je oveľa ťažšie, ako proste sa naučiť na spamäť, že neviem, nejaké historické udalosti. Hej? Že to je oveľa ťažšie. Vyžaduje si to extrémne veľa trpezlivosti, veľa sebereflexie, lebo tie hodnoty my meníme aj tým, ako aj my sa ako vyvíjame ako firma. Hej? Takže je to oveľa ťažšie, je to veľa väčšia makačka, ale je to o to dôležitejšie. Dobre. Ja súhlasím. Súhlasíš, hej? Ja ďakujem. Tak to dobre. Keby som nesúhlasil, tak sa o tom porozprávame a niekam sa dostaneme. Ak by niekto nesúhlasil, tak určite nám napíšte do komentu. Ak máte názor, alebo kľudne nám napíšte aj svoje myšlienky, že čo si vymyslíte o tom modernom vzdelávaní. Lebo väčšinou tie naše podcasty sú o tom, že tu vzdelávame naše myšlienky, naše hodnoty a tak ďalej, ale že nás zaujíma, že aj čo si o tom myslíte vy.
A hlavne to nie sú ani statické myšlienky, to sú jednoducho, ktoré sa stále vyvíjajú podľa toho, čo zažívame, alebo s čím sa stretneme. Presne. Hej, ako presne, tie hodnoty sa neskutočne menia, hej, že my sme, akože, samozrejme, že niektoré sú úplne, že ukotvené, tie sa nezmenia, ale pridávajú sa ako keby nové, alebo sa trošku viac upgradeujú. Hej. A že tu možno vidíš, aj keď si v Open Labe, že jeden rok labmastri nejakým spôsobom učia a ten druhý sa snažia už proste zamerať sa na niečo iné. Ako napríklad Janko, náš kolega, pozdravujeme Janka, zaviedol na hodiny seba rozvoja také navnímavanie vás ako osobností, hej? Zisťovanie, že kto ste, v čom ste dobrí, potom, ty si vlastne na niektorých tých hodinách, rozdeliť ľudí do skupiniek, aby vedeli proste debatovať o veciach aj náročnejšie a tak ďalej. Čiže on sa to vždy upgradeuje a na to proste my musíme mať veľmi dobre vyvinutú sebareflexiu, lebo bez nej by sme sa nikde nepohli, hej. Mm-hmm. Takže aj to je ten ďalší pilier toho moderného vzdelávania. Mne tak budú prichádzať na úplne random vetách. Áno, dobre, ale tak ja by som teda poďakoval za pozeranie tejto epizódy. Taktiež by som vás poprosil, nech nám dáte nejaký like, alebo odber, alebo hociaké srdiečko, záleží, kde nás počúvate. A otázky nám môžete písať buď do komentárov, alebo nám môžete napísať mail na info@skyro.ai. To je za mňa všetko. Hej, ja by som už iba povedal, že ak by ste chceli s nami pokecať, že osobne alebo nás stretnúť, tak akurát nám bežia kurzy vlastne Skyro Academy, kde sa môžete prihlásiť a kde máme vždy na konci mesiaca aj pokec s rodičmi a takisto, že budeme plánovať aj stretnutia s rodičmi, kde s nami môžete pokecať o tom, že ako bude Skyro fungovať, ako my vnímame to vzdelávanie a tak ďalej. A ak by ste chceli nejakú tému, že ktorej by sme sa mali venovať alebo na ktorú by ste chceli vedieť náš názor, tak nám určite tiež dajte vedieť, budeme radi. Dobre, ahojte. Takže ďakujeme, ahojte. Ahoj.